kurze Konštitučná dietetika, druhá časť, budeme nadväzovať voľne na obsah prvého školenia. Takže Konštitučná dietetika číslo 1 je odporúčaný kurz, skôr než sa pustíte do tohto školenia. A čo sa tu naučíte v tejto druhej časti, bude hlavne zameranie sa na rozbor konštitučných map. Takže pozrieme sa na dátum narodenia človeka, vypočítame si horoskop a budeme primárne hľadať rozbory, ako upresniť vlastne tie tendencie zdravotné, ako vybrať to kľúčové konštitučné nastavenie toho stravovania podľa tzv. 60 konštitúcií, 60 konštitučných typov, ktoré nám týmto spôsobom vznikajú. Takže v rámci jedného dňa si podrobnejšie prejdeme týchto 60 typov a pustíme sa vlastne spoločne na to. Kurs si môžete objednať buď vo forme naživo, v termínoch, ktoré vidíte dole pod týmto kurzom, alebo samozrejme máte možnosť objednať si ho ako online verziu a tejto online verzii nie ste limitovaní časom, čiže ako náhle je kurz pripravený pre vás po uhradení, tak môžete sa pustiť do štúdia a kedykoľvek to vám vyhovuje študovať bez časového obmedzenia. Teším sa na vás a prajem krásny deň.